Môžem ja? Čo by sa stalo, ak sa brána otvára a rozhodnem sa, že chcem ju teraz zavrieť počas otvárania? Máš to nejako ošetrené? Stlačím konflikt druhý a sa zavrieť. Takže zavrieť sa nepo... Prehliadka stredoškolskej odbornej činnosti žiakov Strednej priemyselnej školy technickej je v školskom kalendári zapísaná ako sviatok. 23. februára tak študenti 4. ročníkov nahodení do gala prezentovali svoje projekty, na ktorých pracovali niekoľko mesiacov. Prečo ste sa rozhodli pre ten pneumatický motor? Od malička ma fascinovali tieto motory, či benzínové, či naftové, či párne. Práve pneumatický. Práve pneumatický, lebo je... Môžeš ho vyrábať pásu, je to... Nie je to nakladné. V aule školy prezentoval pred hodnotiacou komisiou svoju prácu aj štvrták Jozef Šaršan. Navrhol a skonštruoval lietadlo poháňané dvojtaktným piestovým pneumatickým motorom. Pracujem na tom 2 roky, deň, noc. Po 145 rokoch som prvý človek, ktorý vlastne skonštruoval také silné lietadlo pneumatické. A od malička to bol môj sen a od malička ma fascinovali tieto motory, či pneumatické, či benzínové, naftové. A som experimentoval. Technické parametre lietadla chce Jozef ešte vylepšiť a neskôr ho plánuje aj patentovať. Ja tu mám vytvorenú skrátku na otváranie brány a potom skrátku na zatváranie brány. To funguje prostredníctvom Wi-Fi. Originálna riadiaca jednotka elektrickej brány stojí približne 180 eur. Jakubovi Hrnčiarovi sa ju podarilo vyrobiť za 33 eur. V prvom rade ma motivovalo to, že my sme doma mali už klasickú bránu a bolo aj v záujme mňa, otca a tak ďalej, rodinných príslušníkov, aby sme to elektrifikovali. Vyšlo to cenovo o mnoho lacnejšie. A problémy, s ktorými som sa stretol, bolo hlavne to programovanie, pretože na škole sme sa učili programovať, ale potreboval som tam naprogramovať webový server a to sme sa neučili. Doučil ma to pán učiteľ. Otec je spokojný s bránou? Áno. Áno, jednoznačne áno. Do stredoškolskej odbornej činnosti sa na škole zapojilo spolu 30 študentov, ktorí pracovali sami alebo vo dvojiciach. Štvrtáčky Katarína a Lenka spoločne navrhli a zhotovili inteligentnú záhradu. Chceli sme ju vytvoriť, pretože dekedy zabudáme polievať kvety doma alebo sme na dovolenke, takže by sme to mohli ovládať cez aplikáciu. Funguje tak, že sa sama polieva, máme tam vlastne čerpadlo a máme tam aj senzory na teplotu a vlhkosť pôdy, čiže podľa toho zisťujeme, či je pôda suchá, vlhká, podľa toho sa zapne čerpadlo. Okrem inteligentnej záhrady bola komisii prezentovaná aj inteligentná domácnosť. Práca mi trvala okolo 2-3 mesiacov, kde som vlastne prepojil smerovač alebo router s centrálnou jednotkou, ktorá zabezpečuje komunikáciu a vieme ovládať vlastne hociaký spotrebiť alebo zariadenie, ktoré je pripojené na elektrickú sieť. Počas dvoch dní bolo spolu odprezentovaných 19 zaujímavých a inovatívnych projektov v troch základných oblastiach. Oblasť strojárstva, druhá oblasť je oblasť informatiky a tretia oblasť je oblasť elektrotechniky, hardveru a mechatroniky. Školskú prehliadku stredoškolskej odbornej činnosti našich žiakov vnímame ako sviatok školy. Vtedy vidíme, čo sme žiakov naučili, a žiaci už dokážu samostatne prezentovať svoje vedomosti, zručnosti, svoju snahu, svoj potenciál. Ale veľmi dôležité je aj to, že dokážu výsledok svojej práce obhájiť pred veľkým publikom. Ste niekedy mali skúsenosť takto prezentovať pred publikom? Nie, nikdy. Prvýkrát. Aké sú pocity? Trošku v strese, ale asi tak. S vystupovaním nemám nejaký veľký stres, takže bola to pre mňa len taký príjemný rozhovor a prezentácia pre komisiu a porotu. A so svojou prezentáciou som aj spokojný, ale chcelo by to ešte viac odbúrať ten stres. Táto práca môže byť aj uznaná ako ich maturitná skúška. Ako praktická časť maturitnej skúšky. Pri stredoškolskej odbornej činnosti využívajú študenti vedomosti, ktoré získavajú v rámci štúdia, no nevyhnutné je aj samoštúdium. Prví dvaja študenti zo všetkých troch odborov budú svoje projekty prezentovať na krajskom kole v Košiciach.